vždycky Boha, koho vůbec je to jinak, s tak bytka, dneska jsme se ho, takže nepotřebuji. Neopísateľné, niečo úžasné a fakt, nedá sa to opísať. Čo sme zahrali teraz za tento víkend a klobúk dole pred chlapcami, lebo bola to taká makačka, taká dlhá práca, ktorú sme vedli a ktorá nás ešte čaká, takže veľká vďaka celému týmu. Nahrávali ste s Prešovom 2-1, takže bolo treba naozaj stiahnuť až na dno svojich síl fyzických aj morálnych. Tak určite Prešovčania tu prišli s tým, že idú tu vyhrať. Pokusia sa keby za každú cenu, ale vedeli sme, že to nebude ľahké, lebo hrali sme tu s nimi aj ligový zápas a skončil tiež 3-2. Takže oni trénujú v veľkej hale, my v tej našej malej, takže určite sme vedeli, že to bude ťažký zápas. Mali sme ešte aj menej času na oddych, mali sme ten PC tak ťažký, hlavne aj po psychickej stránke s Nitrou, takže o to väčšia radosť, že sa nám to podarilo. Tak určite ešte pre mňa obzvlášť, lebo bolo môjim veľkým snom ako kapitán zdvihnúť, lebo sa mi ešte nepodarilo byť kapitánom a keď som aj bol, tak sa mi nepodarilo niečo také veľké zdvihnúť na hlavu, takže určite je to niečo úžasné. Atmosféra vám priala, ale naozaj aj Prešovčania sa nedali zahambiť, takže čo hovoríte atmosféra? Tak, potvrdzuje sa to už dlhé roky, keď sa niečo robí Humennom, alebo keď tu bol ten volejbal, tak bola to úžasná atmosféra, dneska to potvrdili či Humenčania, či Prešovčania, možno tu ešte ostali aj nejakí tí fanšikovia zo Svidníka, takže urobili tú nádhernú atmosféru, za čo im veľmi ďakujem. Sezóna ďalej pokračuje, ešte až bude čakať Extraliga. Myslíte možno aj na zlatom najvyššej súťaži, vieme, že ešte Prievidza, ktorá sa nedostáva, určite kandidátom. Tak určite Prievidza stále ostáva tým kandidátom. Na to prvé miesto sú veľmi kvalitný tým. Hrálo sa systém, aký sa hral, bohužiaľ im to nevyšlo. Bolo to lepšie pre nás, ale fakt Prešov potvrdil svoje kvality, že právom ich vyradil a som rád, že sme síce aj unavení z toho, že takú pecnú toho bytku, ale som rád, že sme si to rozdali tak, ako to má byť a že sa nám to podarilo. Tak, prvé svojej rodine a klubu KD Sport Košice, takže pracujeme ďalej, ideme kročík za kročíkom a uvidíme, čo nás čaká ďalej. Tak už som počul, že začíname stredu posilkou, takže máme nejaké tie 2 dní voľná, tak dúfam, že oddychneme a ideme ďalej pracovať. Nemali ste trému, že ste sa vrátili naspäť do Humenného? Tak určite nejaké tam tréma bola, keď sme tu hrali ešte tie ligové zápasy, tak nehralo sa už o niečo také vážne, takže stále keď tu prídem, tak mi zohreje to srdiečko, že som sa vrátil domov a tiež som tu prišiel s tým, že niečo som tu dohral, mám tu za sebou nejaké tie pekné ročky, tak som nesiel týchto divákov sklamať a som veľmi rád, že sa mi to podarilo.